Nazdar, som tu s ďalším videjkom a prečo tak neskoro a prečo som nepridal veľa videí, respektíve dlho som nepridal videa, no lebo jednoducho nebol čas a musel som sa venovať veciam, ktoré ma živia. V dnešnom videjku sa budeme rozprávať o pneumatikách, čiže o gumkách, čo si na nich, na čo dávať pozor, podľa čoho vyberať a tak ďalej a tak ďalej. Ale keď sa to niekomu nepáči, snažím sa to nerobiť, ale že sa mýkam a že si držím telefón v ruke a že to nemám neviem čo, aké kvalitné, keď sa vám to jednoducho nepáči, tak to nepozerajte, ja vás do toho nenútim. Takže pneumatiky. Najdôležitejšia vec na motorke je presne toto. Styčná plocha prednej pneumatiky a zadnej pneumatiky dohromady není ani taká veľká, ako je vaša dlaň. Od tých dvoch malých ploch závisí váš život. Čiže tieto plochy, keď máte naozaj v 100% stave, sú good, tak tá mošina asi musí fungovať. Najväčší prúser ohľadom pneumatik je to, že veľa ľudí rieši raz za 4 roky, vtedy keď si kupujú nové. A rozmýšľajú, ježišmaria, akú si mám kúpiť a pozerajú testy a čítajú, ok, dobre, to je všetko fajn. Prúser je to, že ako náhle to dajú prezuť, už tie gumy vôbec neriešia. A gumy treba riešiť. V prvom rade najdôležitejšia vec na pneumatikách je to, ako sú nafúkané a to si treba kontrolovať pravidelne, pokiaľ tam máte senzory, ktoré vám ukážu ten tlak, je to fajn, pokiaľ nemáte, aspoň raz za mesiac skontrolovať si tlaky. Každý z vás by mal vedieť, aké tie tlaky na tej svojej motorke máte mať. Moja motorka 310 malá, tá má mať vpredu 2.1, vzadu 2.2, lebo je to ľahká motorka. Veľa motoriek má tlaky okolo 2.5 predok, 2.9 zadok. Fúkajte na tlaky, ktoré sú predpísané na bežnú jazdu. Keď idete na okruh a podobne, OK, tam sa s tými tlakmi variuje, sú na to rôzne dôvody, ale neriešte tie tlaky, že si tam budete fúkať, ja neviem, 1.8 zadok alebo 1.6 zadok a budete chodiť po ceste a poviete si, ja však ja chodím zákrutky, ja si to podhustím, lebo aj oni na MotoGP si to podhustujú, alebo neviem čo, to sú úplne blbosti. Jednoducho treba si to nafúkať na ten predpísaný tlak, pretože na tej ceste normálny bežný jazdec tú gumu v živote tak neprehreje, aby tam ten tlak stúpol o neviem koľko. Hej, čiže to není o tom, že keď si chytíš pneumatiku a tá pneumatika je teplá, že aj ten vzduch vnútri je teplý. Jednoducho tie gumy, keď prehrieš riadne ako na okruhu, OK, potom treba riešiť tlaky. Hej. A normálne pneumatiky, cestné pneumatiky, OK, jasné, zahreješ ich trošku, oni držia lepšie, ale není to slík, ktorý fakt, že potrebuje tú svoju pracovnú teplotu. Tá guma bežná normálne je navrhnutá tak, aby fungovala čo najlepšie za v podstate akýchkoľvek podmienok, aj keď je, ja neviem, 12 stupňov, aj keď je 35 stupňov. Takže tá guma od do funguje a funguje dobre. Čiže s tými tlakmi netreba nejak špekulovať extrémne, že ježiš, ja tam mám 2.9 predpísané, ale ja jazdím na 1.9, lebo mne sa to tak páči. Hej, to je úplná blbosť. Keď máte pneumatiku správne nafúkanú, tá styčná plocha z povrchom, okay? Čiže toto, tá pneumatika sa nejako zaťaží a nejak sa zdeformuje a vytvorí taký fliačik, okay? na ktorom drží. To je tá styčná plocha. Keď je tá pneumatika dobre nafúkaná, tak ten fliačik je taký, ako má byť. Keď je tá pneumatika prehustená, moc nafúkaná, tak ten fliačik je menší, lebo jednoducho tá guma sa tak nezdeformuje a nedosiahne tú styčnú plochu s asfaltom. Alebo teda s tým povrchom. Ak je tá guma podhustená, ten stred sa ako keby zmraští donútra. V rámci tej gumy máte potom mala tak čudne vyjazdená, že ten stred není úplne ako keby že zjazdený, ale je taká jedna kolejnica, potom druhá kolejnica, čiže ako keby ste mali také dve plochy vyjazdené. A to je práve preto, že ten stred toho, tej pneumatiky sa skrčí donútra. Jednoducho je to zlé a pneumatika, keď je podhustená, nezachováva si svoje tie geometrické vlastnosti, čiže strašne sa deformuje tá guma a je to, ako keby ste jazdili na hovne. Čiže tlaky riešiť, kontrolovať aspoň raz za mesiac. Nájsť si pumpu, kde viete, kde je dobrý tlakomer, alebo jednoducho kúpiť si za pár euro od hocika dial ten kompresor, hej, aj s hodinkami,
skontrolovať si to, či to ukazuje dobre a potom podľa toho fúkať, máte to doma a máte to vybavené alebo niekde v garáži. Hej. Ďalšia veľmi dôležitá vec v rámci pneumatík je samozrejme dezen. Dezen by mal byť. Je na to, aby odvádzal teda prípadne vodu spod tej styčnej plochy. Jasné, keď sú pneumatiky na okruh, tie dezen veľakrát nemajú alebo majú úplne biedny, pretože keď sú na suchu, tak ten dezen v podstate nepotrebujú na nič. Samozrejme, keď sú mokré sliky, tie sú aj drážkované, aby tú vodu nejakým spôsobom odvádzali. Keď tam ten dezen není alebo je jednoducho nedostatočný, tak guma väčšinou má ten dezen zošľahaný v strede. To znamená zase, tu je to zjazdené, hej, a tie kraje nie. Vyjazdí sa tu taká plocha, ten dezen skrátka odtiaľ ide preč a tá guma nemá už ten profil taký krásny oblý, ako by mala mať, ale je tu vyjazdená plocha, to je tiež na figu. Hej. Kazí to jazdné vlastnosti motorky, tá motorka najprv nie je príliš ochotná, ide do naklonu, potom sa dostane na tú hranu tej vyjazdenej plochy, tam máte pocit, aké by vám to padalo donútra, do zakrutie, potom už to je zase na tom peknom oblom, ale veľakrát, keď je zjazdený dezen, vidím skrátka na zadku, hlavne na silnej motorke, zjazdený stred, kraj skoro vôbec a to už je zase o tom, že technika jazdy není dobrá a schopnosti toho jazdca sú nedostatočné na to, aby jednoducho využíval tú gumu tak, ako sa má využívať. Pokiaľ je tá pneumatika stará, hej, viete si nájsť rok výroby pneumatiky, to je dotko, ja to tu akurát pozriem, alebo to mám možno na druhej strane, alebo tuto za kolesom. A dotko, sú to vlastne 4 čísla, veľa ľudí to pozná. Tie 4 čísla hovoria o týždni a roku výroby. Čiže teraz som to našiel, je to presne tu. Táto guma je 14/2016. Čiže 14. týždeň rok 2016, teraz je rok 2019, čiže guma má zhruba 3 roky. V princípe, keď má guma 4 roky, už je zhruba na tej svojej životnosti. Pozor, ale záleží, ako sa tá motorka aj garážuje, skladuje, či je to vo vykurovanej garáži, kde je stále, ja neviem, 20 stupňov, alebo či je to v nejakej plechovej garáži, kde je cez leto 70 a cez zimu minus 20. Samozrejme, tá guma potom starne. Ak je guma stará, prvé, čo vidieť, vnútri, v týchto drážkach, tu, sú také maličké prasklinky. Tuto nie sú ešte, lebo tá guma ešte není úplne mŕtvá, že by bola nejaká zjazdená, alebo čo toto je normálne v pohode, bojaschopná pneumatika. Ale vnútri v týchto drážkach vidíte také maličké prasklinky. A to už tá guma začína sa zvetrávať, začína to puchrieť a je to jednoducho tvrdne tá pneumatika a už tá zmes nemá dostatočnú prilnavosť. A takáto pneumatika nie, že nebezpečná, alebo že by vôbec nedržala, ono dačo drží, ale keď náhodou potrebujete, aby tá guma zafungovala, že ste v nejakom prúseri a potrebujete brzdiť, alebo ste v náklone veľkom a tá guma vás potom jednoducho nepodrží a rozchňapete sa kvôli tomu, tak si poviete, a aký som sprostý, lebo som skrátka sa snažil ušetriť na pneumatike a sa mi to vypomstilo, čiže na gume nešetriť. Ďalšia dôležitá vec je o profile, to sme si hovorili, lebo ten profil musí byť čo najkrajší, čo najoblejší, aby tá guma fungovala po celom svojom profile krásne, ako má byť. Hej, keď si prejdem tú gumu takto, tiež by nemala byť, nemal by som cítiť také zuby. Hej. Častokrát, keď je tá guma zubatá, veľakrát býva aj podvozok odfajčený a v tlmičoch jednoducho není dosť oleja a potom to lieta a dožube to celú tú pneumatiku. Z tých pneumatík viete tiež relatívne veľa vyčítať o tom, v akom stave tá motorka je, alebo ako to bolo servisované, alebo ako sa na tom jazdilo. Hej. Čiže pneumatiky naozaj čierne zlato. Rekapitulácia. Nezanedbávajte to, kontrolujte si tlaky, majte obuté pneumatiky, čo sú rovnako staré, aj vpredu, aj vzadu, najlepšie je vždy vyriešiť sadu. S tlakmi nešpekulovať, nemať staré gumy, nemať zjazdené gumy, lebo s dobrou gumou je to super, so zlou gumou je to katastrofa. Dovidenia.